Milí moji histaminici a všetci priatelia a blízky, žiaľ doba je taká, že naplánovaný krst, ktorý mal byť zhodou okolností včera, sa uskutočniť nemohol, ale ja si myslím, že kniha pokrstená musí byť a preto som sa rozhodla, že spravím takýto virtuálny krst a tým pádom so mnou budú aj všetci, ktorí mi prispeli do tejto knižky receptom. Takže týmto im ešte raz chcem poďakovať, že mi venovali recept do knihy, že si dali záležať na tom, aby boli všetky recepty vhodné pre histaminikov. Aby som nezabudla, samozrejme ďakujem aj všetkým sponzorom, partnerom tejto knihy, pretože bez nich by som ju nedržala teraz v ruke. No a ja si myslím, že si zaslúži táto kniha pár slov aj od tých, ktorých som už vymenovala. Patinka, želáme tvojej knihe, aby bola veľmi, veľmi úspešná, aby slúžila všetkým a najmä tým, pre ktorých je určená, aby si aj oni mohli vychutnať chutné a veselé Vianoce. Drahá moja Paťka, prajem tebe a tvojej krásnej knižke veľa úspechov, čo najviac predaných kúskov a ľuďom, ktorí si túto knižku kúpia, aby našli čo najviac inšpirácie v nej, čo myslím si, že nebude problém. Takže knižka, predávaj sa. Mua. Milá Paťka a každopádne milé tradičné Vianoce takmer bez alergénov. Prajem vám obom, hlavne tejto knihe, strašne veľa čitateľov, veľa predných kusov a aj ľuďom, ktorí majú nejaké intolerancie, tak prajem, aby našli práve túto knihu, lebo je skvelá a lebo je robená naozaj s láskou k jedlu. Takže veľa šťastia obom. Čo by som popriala knižke plnej skvelých receptov? My sme s ňou začali túto vianočnú sezónu, pretože som v nej našla perfektný recept na domáce perníkové korenie. No a dúfam, že si nájde veľa spokojných čitateľov a hlavne, že z nej budú vypekať nielen počas Vianoc, ale počas celého roka, lebo má naozaj veľa výborných a chutných, nielen sladkých, ale aj slaných receptov. Všetko dobré. Čau Pati, pozdravujem z Lamača. Je mi veľmi ľúto, že sa nemôžeme stretnúť aj naživo na krste tvojej novej kuchárskej knihy. Avšak o to srdečnejší a vrúcnejší virtuálny pozdrav ti posielam. Chcem ti len odkázať, že som na teba veľmi, veľmi hrdá, že sa ti takto opäť podarilo vydať krásnu, chutnú kuchárskú knihu. A verím, že mnohí tvoji followeri sa veľmi potešia, keď si ju nájdu pod vianočným stromom a budú mať krásne, chutné Vianoce bez alergénov. Ahoj Paťa! Prajem tvojej vianočnej knihe, nech sa jej na pultoch kníhkupectiev darí a nech z nej varí a pečie celé Slovensko, nielen histaminici. A ja si idem niečo z toho urobiť. Ta-da. Milá kuchářko, som moc ráda, že dneska ti i ja mohu popřát, ať sa ti daří. Jsi plná krásnych vánočných receptů, doufám, že najdeš domov ve spoustě rodin a že uděláš spoustu lidí šťastnejšími a veselejšími, že si mohou dopřát něco dobrého. Tak hodně úspěchu. Milá Paťka a všetci tí, ktorí poznáte túto knižku, želám tejto knižke, aby bola taká chutná ako recepty z nej, bez problémov, o ktorých sa tu píše. Aby jednoducho tie čísla, ktoré sú ako loto pri každom jedle, alergény a podobné veci, ktoré vedia narobiť zlobu, aby sa neobjavili nikde vo vašom jedálničku. Toto je záruka, takže nech sa darí. Pozdravujem aj v mene Šuhajkov a verím, že sa pridajú aj ďalší. Ahojte, ja som Janík zo Šuhajkov pri Pavlici a Paťkinej knižke by som chcel popriať veľa, veľa spokojných čitateľov a hlavne, aby tí čitatelia boli spokojní s tými receptami, ktoré si myslím, že tam sú nadúpané. A hlavne krásne a chutné Vianoce vám želáme. Ahojte, tak co nachystali na Vánoce? My určite, pretože teď vychází krásná kniha Tradiční Vánoce, ve které máme i nejaké recepty a věřím, že se bude dobře prodávat a bude vám chutit a určitě nejsou to jenom recepty na Vánoce, ale i na celý rok, takže mějte se zatím, čau.
Milá Paťka, tvojej knižke želám veľa, veľa úspechov, nech znie varí čo najviac kuchtíkov a kuchtičiek. Mne osobne si touto knižkou zachránila tohto ročné Vianoce, keďže mi zistili hraničnú hodnotu histaminov, teda histaminovej intolerancie, takže môžem si uvariť kapustnicu, môžem si urobiť zemiakový šalát, proste všetko, čo k tým Vianociam patrím. A keďže ja milujem jedlo, tak si mi naozaj zachránila tohto ročné Vianoce. Tak ti veľmi pekne ďakujem a dúfam, že takých ľudí ako som ja bude oveľa, oveľa viac. A tvoja knižka sa bude super predávať. Držím palce. Vianoce bez alergénov. Je to podľa mňa téma, ktorou sa teraz zaoberá mnoho rodín a mňa teší, že som mohol byť autorom jedného receptu v tejto knihe za šuhajíkov a preto, Paťka, tebe a tejto knihe by som chcel popriať, aby ste boli inšpiráciou a motiváciou pre ľudí, ktorí sa trápia niektorými z takýchto problémov. A preto mi už neostáva nič iné, len popriať ešte šťastné a chutné veselé Vianoce. Ozaj, šťastné, veselé a hlavne chutné. Milá Paťka, tvojej krásnej knižke želám, nech nájde spokojný domov vo veľa rodinách. Nech spríjemňuje všetkým toto krásne predvianočné obdobie a hlavne nech sa stane najlepšou kamoškou pri vypekaní vianočných dobrôd. Paťkina najnovšia knižka je o Vianociach. Takže skvelý darček, ale nájdete v nej aj veľmi veľa receptov, ktoré určite využijete aj mimo Vianoc. Paťka, ďakujem veľmi pekne, že som mal byť súčasťou tvojej druhej knižky a želám jej veľa, veľa úspechov a dúfam, že spríjemne všetkým ľuďom s intoleranciami ich sviatočné menu. Želám vám všetkým šťastné a veselé. Na zdravíčko. Na krste by sme papali, ochutnávali, pili, ale keďže toto video nemôže byť nejaké špeciálne extra dlhé, pretože máme nejaké limity na sociálnych sieťach, tak ja sa poponávam trošku a poďme rovno na ten akt krstu. No aký by bol krst bez krstného rodiča? Ja som sa rozhodla pre jednu výnimočnú osobu, teda určite pre mňa výnimočnú osobu, od ktorej som sa naučila takmer všetko, ktorá do tejto knihy takisto venovala recepty, pretože ide o tradičné Vianoce, takže v tejto knihe sú mnohé rodinné tradičné recepty a z tohto už možno tušíte, že moju knihu bude krstiť moja mamina. Have a holly jolly Christmas, it's the best time of the year. Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Mami? Life? Oh no! Ja neviem, jak mám začať. Tak dobre, teraz už vážne. Cítim sa poctená, že ma Paťka požiadala o niečo takéto. Slzičky v očiach už. Celebrita síce nie som, je mi ľúto, že ti to niekto taký nekrští. Tej vianočnej knižke som sa vážne potešila, keďže nie len Paťka miluje Vianoce, ale aj ja. A bez vianočnej kapusnice, bez babičkinej hrybovej polievky by to asi neboli Vianoce. Takže čo zapriať knižke? Milá knižka druhé vianočné dieťa, Paťkine. Dúfam, že sa dočkáme aj vnúčatka. Takže prajem, aby sa knižka veľmi dobre predávala, aby si našla tých správnych majiteľov, ktoré tam nájdú inšpirácie a čaro Vianoc vďaka chutným, tradičným receptom. Takže milá knižka, chod do sveta, rob Paťke dobré meno a dobre sa predávaj. Čím to budeme krstiť? Budeme krstiť medovníkom. Medovníkom. Takže za tebou sú medovníčky a iné dobroty. Výborné. Berieme si medovníčka môjho obľúbeného. Zhodou okolností je bezlepkový. Milá knižka, posielame ťa do sveta, dúfam celého. Veľa šťastia, veľa inšpirácií pre ľudí a dobrú chuť a krásne Vianoce. Krstili sme síce medovníčkom, ale oslavovať treba vínkom, samozrejme bezhistaminovým. Takže takto nakoniec by som navrhla, aby sme si symbolicky pripili. Či sa? Ďakujem. A teraz už iba na zdravie a krásne Vianoce. Krásne Vianoce majte.